Takže dominoval som u pána, ja som vývojár webových aplikácií, ale dlhodobo som sa venoval server-side aplikáciám, pritom nadarne ručne zalamované na Kinoch a Facebookov. No a pred 3 rokmi som bol prinútený presedlať aj náš client-side v dosť výraznej miere. Takže to vyzeralo asi tak, že rok som sa trápil s JavaScriptom natívnym v rámci browserov. No a potom priebežne sa začali vyvíjať rôzne JavaScriptové frameworky, ktoré prácu výrazne uľahčovali. Takže to, čo má jQuery ako claim, čiže práve OS do more, sa reálne stalo možným. Jediný problém v rámci tých JavaScriptových frameworkov je asi ten, že je niekoľko rôznych druhov. Je zhruba 7-8 takých tých najznámejších, najpoužívanejších. Takže asi najväčší problém, ktorý v rámci týchto frameworkov ľudia riešia, je, keď na nejaký taký framework majú prejsť, že teda je kto vy. Nejako výkonnostne je to ťažko porovnať. Tam je skoro asi viac dôležité to, že ako dokumentáciu tie frameworky majú a koľko ľudí zhruba používa ideálne vo vašom okolí. Takže podľa toho máme nejaký preklad na Wikipedii. Vidíme, či sa mi chytím na sieť. Je to celkom obsiahla tabuľka, kde vlastne vidno, že koľko ich je a je to aj popis, že vlastne pod akou licenciou je ktorý vypustený, aké veci zvláda, akú veľkosť spolu s komprimovaním má. Takže, ak vidíte, tabuľka je naozaj taká, že dosť obsiahla. Najpoužívanejších je asi 7-8, Mutus, jQuery, Moonkit, Dojo, Next.js, Miau User Interface. Každý má z nich nejakú vlastnú syntax, ktorá je postavená nad natívnym JavaScriptom a rieši dosť veľa problémov, ktoré natívny JavaScript bol treba ručne okolo toho všetko prechádzať, čekovať browsery, ktorý čo dokáže používať ich vlastne natívne funkcie, alebo nie vždy aj v tom natívnom JavaScripte jednotlivé browsery mali tie nazvy funkcií a také isté s tými istými parametrami a že by dokázali tie isté veci. Prehľad. Potom postupne vlastne nad tými frameworkami vznikli ďalšie rôzne knižnice, napríklad na tvorbu grafov, charting, user interfejsu. Niektoré sú postavené úplne samostatné ako samostatný framework. Niektoré sú postavené tak, že je to framework, ktorý priamo vie spolupracovať s nejakými ďalšími. Výkon sa meria veľmi ťažko v rámci týchto vecí. Najčastejšie v čom sa nejakým spôsobom tieto frameworky odlišuje to, ako prenadávajú napríklad DOMstrom, či používajú na to regulárne expressiony, alebo čisto čekujú na casey. Tu je nejaký prehľad výkonnosti týchto JavaScriptov. No, robí to selektory nad rôznymi prvkami. Väčšina teraz týchto frameworkov priniesla možno selektovať podľa CSS selektorov, ktoré sú bežne známe. Takže to umožnilo ovládajúčiu prácu s JavaScriptom majú ľudom, ktorí s ním viac menej nerobili. Najčastejší príklad sú tak akože grafici nejakí, na ktorých je často kladená aj tam funkcia, že majú spraviť niečo. Si môžeme porovnať jednotlivú výkonnosť do frameworkov. Ja zavesím linky na tieto veci na progress bar, takže kto má tu na záujem si môžu priamo tie linky pozrieť. Thank you.
Mm-hmm. No, to je ťažko merať. Kritériy v browseroch nie sú bohviečie zatiaľ, takže keď to merajú normálne browsery, tak je tam aj tak chyba to vlastne, že jak browser vie dobre pracovať s tomu interným timerom. Ďalšia vec, ktorú nám tieto frameworky veľmi dobre umožňujú, je práca s eventami v rámci browserov. Prepač, môžem sa ešte zapotnúť na tie iných browserov, vyzerá nejako výrazne inak ten výsledok? Ja som to pozeral len na Chrome a na Firefoxe, ale boli približne rovnaké tie výsledky. Poďme pri eventoch. Handlovanie eventov bolo predtým, ako boli frameworky, celko ťažké. Nie je ťažké, ale to bolo zbytočne zložité. Hlavne, čo sa ani nie tak handlovanie eventov, ako priamo to, že si nejaký objekt alebo funkcia na seba rozumným spôsobom udrží fokus. Už máte nejaký objekt a chcete v rámci neho referencovať na disk, tak v rámci bežného atačovania eventov to bolo treba riešiť relatívne zložité, ale potom najjednoduchšie funkčným programovaním nie objektovým, čo nebolo vždy úplne ideálne, tak toto oveľa viac zjednodušuje kompletnú prácu s tým, čo v rámci user interfejsu robíte a veľa vecí viete ohandlovať veľa efektívnejšie, musíte to zbytočne držať a fakt jednoduchšie sa to celé programuje. Ušetrí to strašne veľa času. Celkom výhoda je, že keď robíte vlastné klasy, tak tieto frameworky z disku dávajú k dispozícii aj možnosť vlastných syntetických eventov, že nejaký objekt máme vytvorený, vytvorí vlastný event, ktorý vôbec nemusí byť v browseri podporovaný a vy viete na ten event nabindovať ďalšie objekty a ďalšie akcie, čo sa má stať. Toto je zhruba nejaký takýto rýchly popis. Ja osobne pracujem s Motulsami, takže im sa chcem venovať potom v ďalších prednáškach nejak hlbšie. Používanie nejakých objektov, tvorba vlastných klasov, ako sa dá pracovať s tými eventami, nejaký bližší popis. Práca s Ajaxom, ktorá je celkom dobre vyriešená, a potom celkom zaujímavá vec je, že tieto frameworky sú nejakým spôsobom aj overhead, niekedy zbytočný a niekedy sa jednoducho stane, že tie skripty bežia pomaly, reálne vizuálne, takže ľudia sa snažia nejak optimalizovať a to ide veľmi často ruka v ruke s tým, že používanie funkcií, ktoré dáme k dispozícii framework ako taký a používanie natívnych javascriptových funkcií a potom znalosť vlastne, ako sa browsery chovajú. Niekedy je to vidno, keď dostanete javascript od nejakého grafika, že ako robí selektory. Dá sa to optimalizovať na rôznych úrovniach, či už je to vhodným používaním funkcií natívnych, alebo potom vhodným kešovaním objektov priamo v pamäti a dynamického prístupu k ním. A úplne na záver by som sa potom v rámci tých prednášok chcel venovať knižnici Rahal.js, čo je knižnica na ovládanie SVG-čka a kreslenie cez SVG-čko. Takže je to na dnes zhruba tak všetko. Dáme vedieť, kedy budú tie väčšie prednášky teda.